Tak, môj posledný zápas bol 5.12. v Prahe na Gibu Fight Night 2, kde v prvom rade sa chcem poďakovať organizátorovi, že ma tam dotiahol a chcel ma tam vidieť, takže za to dík. No a bolo to na takom nejakej československej pôde, kde sa vlastne predstavil Kohútik a Moriačik proti sebe, takže pre divákov to bolo asi zjavne dosť očakávaný duel. No a čo by som k nemu povedal, tak išli sme na 5 kôl po 3 minúty, plné thajské pravidlá, čo mne vyhovuje, ale zjavne aj Matúšovi Kohútovi, ktorý tiež preferuje tie thajské pravidlá, takže na ten zápas som sa tešil. No a podľa očakávaní aj taký bol, proste 5 kôl, viac menej furt sa niečo dialo, bol aktívny, mal dobrý pohyb, čo mňa prekvapil hlavne v tom klinči, bol silový, bol dobre pripravený. No, ale viac menej tých 5 kôl som si stále strážil nejaké to vedenie cez nejaké tie priame údery, skôr vyslovene tie thajské techniky mi vychádzali, pár strhov, podarilo sa mi ho aj tam otvoriť nejakým lakťom a rozhodcovia jednoznačne usúdili, že 3-0 som vyhral na body, takže zápas som doviedol úspešného konca a tým som aj završil svoj úspešný rok. Druhýkrát tento rok som vycestoval do Thajska na prípravu na mesiac, kde vlastne som išiel na zápas vlastne pod plnými thajskými pravidlami, kde v tom Thajsku mi to naozaj vyhovuje. Viem sa tam dobre pripraviť a hlavne také, čo je u mňa, je tam fakt teplo, veľká vlhkosť, takže tam keď nadýchate na tých 5 kôl, kde vás lapujú po 4 minúty, tak v tom zápase myslím si, že v Európe s tou kondíciou by nemal byť problém. Takže znova sa mi usvedčilo to, že fakt som bol dobre pripravený po tej kondičnej stránke a tých 5 kôl s tým Matúšom som tam dokázal uskákať a bol som s tým spokojný. Tak moje najbližšie plány už sa budú teraz týkať troška iných aktivít. Nebude to žiadny tréning, žiadny zápas, už tento rok ma nič nečaká. Takže idem sa troška venovať iným aktivitám a prvé, čo bude, je charitatívna akcia, ktorú ideme robiť s hokejistami a so spoločnosťou Motorcar Banská Bystrica, kde výťažok pôjde na novorodenecké oddelenie Rooseveltovej nemocnici v Banskej Bystrici. A k tomu ešte sa bude robiť aj autogramiada v Európa Shopping Center, kde bude v kaviarni Európa spolu s hokejistami, budeme rozdávať nejaké podpisy a fotiť sa a nejaké takéto aktivity. Takže na to sa veľmi teším a do konca roka už nejaké plány zatiaľ nemám. No a určite si troška užiť doma rodinu a sviatky. Sviatkovať budem doma pod stromčekom, takže v kľude. Tak všetkým fanúšikom a priaznivcom bojových športov chcem popriať krásne sviatky, bohatého Ježiška, všetko dobré do nového roka, nech ste hlavne zdraví, nech ste šťastní a samozrejme nezabúdam ani na neprajníkov, tým prajem že ešte zo pár zápasov si kúpim a ešte tu pár rokov pobudnem. Us, kavady.